A všimneme si potom u tých piestov prvý, tretí, štvrtý, druhý, dobre? Celé zloženie kompletne, vlastne tu vidíme motora. Tento motor, nás sme to videli, 4. Zvonka. Dobre? Táto časť, tu sa hovorí, že to je jadrová elektráreň. Po naštartovaní nám vyrába elektrickú energiu. Čo to je? No, ale neotáčať sme povedali. Tu budeme kontrolovať v podstate len 5 kvapalín. Nič inšie my tu vykonávať nemôžeme, pretože všetko je tu riadené pomocou elektroniky, čiže dobre, zapneme osvetlenie, raz a dva, prvý prevodový stupeň k sebe dopredu a odistíme ručnú brzdu. Raz a plný ľavý zatočím a necháme otočiť vozidlo.